Tak bratia a sestry, ja sa veľmi teším, že môžem tu stáť, že môžem byť medzi vami. A chcem dneska hovoriť o miernosti, o tichosti, o pokore. A k tomu by som prečítal len jediný verš, a to z listu Rimanom zo 7. kapitoly 15. verš. List Rimanom 7. kapitola 15. verš. Prosím, aby sme sa postavili k prečítaniu tohto jedného verša. Tam čítame nasledovne. Veď ani nerozumiem, čo robím, nerobím totiž to, čo chcem, ale robím to, čo nenávidím. Ďakujem, môžete si sadnúť. Tak ja som už, myslím, aj som si spomenul, že veľakrát som už hovoril o tomto verši a tak rôznymi spôsobmi som ho vysvetloval, ale myslím si, že to nie je až taká náhoda, že som si vybral tento text, pretože to, čo chcem povedať, je to, že Pán Boh ma tak pristihol pri tom, že ako keby som nevedel žiť s ním plynule, dalo by sa povedať. Že teda sú také svetlé okamihy v mojom živote a stále sa viem vrátiť do tohto stavu. A chcem vám trošku aj porozprávať o tom, že akých oblastí sa to týka. Sú to také veci, ktoré si mnohokrát naplánujem, že chcel by som, a stále to isté dookola to je, chcel by som byť lepší ku svojej rodine, chcel by som byť lepší ku svojej manželke, ku svojej dcére, chcel by som sa viac modliť, chcel by som sa učiť tú angličtinu, kvôli ktorej veľakrát na tom našom stretnutí v Lučenci len kvôli mne veľakrát ju prekladajú do slovenčiny, pretože ja jediný nie som na takej úrovni. A koľko impulzov mi to dáva a predsa sa nabudím na malú chvíľu a potom zase príde, ja neviem, či lenivosť alebo proste takéto veci. Alebo domáce bohoslužby. Už mesiace riešim, ako začať, ako sa venovať modlitbe svojej rodiny, ako sa venovať vyučovaniu svojej rodiny. A nechcem teda, veľakrát to nerujem, pretože som vyčerpaný a unavený. Tiež ma nejak, mi vek nepridáva, aj keď možno vyzerám na mladého a pekného a silného, ale pár rokov dozadu, a nie je to veľa, zisťujem na sebe, že sa dokážem vyčerpať psychicky. A ak sa vyčerpám psychicky, nemám síl už v podstate robiť nič, len nejak bezducho tráviť čas. A zatiaľ si s tým veľmi neviem rady. Takisto možno v novembri si pripomenieme Nežnú revolúciu. Je to už pomaly, už sa to blíži ku 30. A tak tiež si spomenieme na to, že čo všetko sa tam nasľubovalo, čo všetko sa zaumienilo a predsa najviac z tých vecí sa nedarí robiť. A nejak som sa musel vrátiť do tohto veršu, veď ani nerozumiem, čo robím. Nerobím totiž to, čo chcem, ale robím to, čo nenávidím. A toto, aj keď je to také vyznanie, ale je to veľmi, a chcem vás tým nie nejak ubíjať, ale chcem vás tým práve že povzbudiť, že Pán Boh napriek tomu všetkému, vylieva na mňa svoju milosť, ťahá ma hore z tej zeme a hovorí mi, poď, ja ťa milujem.
A v tom, keď sa cítim byť unavený, v tom, keď sa cítim byť nedostatočný, tak ma Boh učí tomu, že môj vzťah ku tebe nezáleží na tvojom výkone. A toto sa musím stále učiť, že Boh nie je závislý od mojich výkonov. A toto je pre mňa naozaj neskutočne dôležité, že Pán Boh viackrát v poslednom období mi ukázal svoju nesmiernu milosť tedy, keď ja som sa cítil voči nemu veľmi zle. A on ma postavil a tak s úsmevom a rozvinul svoju lásku voči mne. A teda, neviem, či je to tak, ja viete, že chcem byť úprimný a ja mám radosť, keď môžem byť úprimný k vám všetkým aj doma dúfam, že to je mojou takou cnosťou. Nechcem tu kázať kázne, ktoré sú ďaleko od reality, ale chcem kázať naozaj to, čo prežívam. A teda je to naozaj tak, že možno to niektorí potvrdíte, možno to niektorí vyznáte, ale napriek všetkým našim schopnostiam, múdrosti a niekedy aj ochote je ten náš výsledok života veľmi slabý. A keď by som chcel na to zasvietiť biblicky, tak musím povedať, že ten výsledok nikdy nemôže byť dobrý, pretože toto, ak je to len z človeka, tak to zatiaľ stále bude len ľudská snaha. Ten výsledok môže byť dobrý len vtedy, keď tento proces je výsledkom Božieho ducha, Ducha Svätého v živote človeka, keď to naše snaženie podporí Pán Boh. Keď On vloží do toho svoju neviditeľnú silu, vtedy môžeme zacítiť, ako by sme mohli žiť, ako máme silu žiť a ako by to ináč všetko mohlo vyzerať v našich životoch a v živote okolo nás. Keď Pán Boh trošku ten Duch Svätý, keď trošku príde do nášho života, prinesie tú silu, tak vtedy vidíme tú Božiu dynamiku a nie naše predsavzatia, naše sľuby a ako to je. A keď už hovoríme o pokore, miernosti a tichosti, tak chcem zamieriť presne na toho najpokornejšieho človeka, ktorého písmo predstavuje, tým je Mojžiš. 4. Mojžišova kniha hovorí v 12. kapitole v 3. verši, že Mojžiš bol veľmi pokorný človek, najpokornejší, aký kedy žil na zemi. A niekedy mám taký dojem, že ľudia za pokorných a miernych považujú tých, ktorí sú ako osoby tiché, ktorí sa na verejnosti príliš neprejavujú. A z toho môže vzniknúť taký zlý dojem, že toto, tá pokora, tá miernosť, tá tichosť, že to je nejaká vrodená vlastnosť. Ale to nie je to isté, čo hovorí Biblia. Vrodená tichosť, plachosť alebo nesmelosť nie je dar Ducha Svätého, ktorý písmo označuje za miernosť alebo pokoru. A preto ja som tak veľmi rád, že Biblia nič nezastiera a chcem sa pozrieť na toho Mojžiša tak trošku s otvorenými očami, že ako to teda bolo s tým Mojžišom, s tým, ktorý je o ktorom je napísaný, že bol najpokornejší zo všetkých ľudí, že ako, čo môžeme vidieť v tej Biblii z tých textov, ktoré sú tam zaznamenané. Tak Mojžiš, ako vieme, sa narodil vo veľmi zlých časoch. Bolo to už zrejme niekoľko sto rokov po tej sláve Jozefovej, keď Jozef bol druhým človekom pod egyptským kráľom, ktorý sa nazýva faraón. A vôbec nemusíme preháňať, keď povieme, že cez Jozefa Pán Boh zachránil celú tú krajinu a celý svet, pretože cez jedného človeka a cez 7 úrodných rokov a 7 najneúrodnejších rokov zachránil celý svet cez jeho múdrosť, Božiu múdrosť, cez Jozefa. A vieme, ako tam prišli Jozefovi
príbuzní a z tých 70 ľudí potom sa to tam rozrástlo na 100 tisíce Židov a zrazu zomrel jeden král, druhý král možno a zrazu z nich sa stávajú otroci. Ale aj tí otroci boli veľmi požehnaní v Egypte a teda až tak, že tí ľudia, tí Egypťania sa zlakli a povedali, tak toto nemôže byť, tak títo nás tu premôžu a my im za chvíľu budeme slúžiť, ak to bude takto s vami, s nami. A vydali také neskutočné nariadenie, že všetky deti mužského pohlavia židovské musia byť zabité. A presne do tohto obdobia sa rodí Mojžiš a tak neviem si ani predstaviť niečo také, hej, takú situáciu. A tá jeho mama ho niekoľko mesiacov schováva, vychováva, ale keď vidí, že by nemohla ho ďalej zatajovať a vie, že ohrozuje takto celú rodinu, nielen to malé nemúvňatko, tak napriek tomu sa rozhodne, že teda ho dá do nejakej, ako by som to nazval, do košíka, ktorý vytrela smolou a vyložila a púšťa ho na rieku. A je to neskutočné, ako na niektorých ľuďoch z Biblie, z písma, na niektorých vidíme, že ako Boh od začiatku do konca ich života bol s nimi. Že mal plán pre týchto ľudí. A vidíme, že hneď niekoľko, možno desiatok metrov alebo niekoľko 100 metrov v tej rieke sa kúpe princezna a samozrejme, že tá princezna vedela, že čo to je za dieťa. Hej, nebola nejaká hlúpa, ne, ona vedela, že to je židovské dieťa, ale napriek tomu sa zľutováva, berie si ho domov a vychováva ako vedľa svojho skutočného syna, ako druhého, ako egyptského princa. A teda Mojžiš dostáva vysoké vzdelanie a je pripravený teoreticky aj na to, že sa môže stať faraónom, alebo teda kráľom. Ale podmienkou toho, jednou základnou podmienkou, do ktorej ho zrejme nikto nenútil, bolo to, že musel by prijať egyptské náboženstvo a musel by uctievať ich božstva a riadiť sa pravidlami ich života. Ale Mojžiš, on vedel, že on nie je Egypťanom a Pán Boh ho veľmi jasne pripravuje, že v jeho živote je iná úloha. Stotožňuje sa so svojím národom a rozhoduje sa ho vyslobodiť, ten svoj národ. A napriek vzdelaniu, ktoré dostáva a napriek rokov, ktoré prežíva na egyptskom dvore, sa nestotožňuje s ich náboženstvom ani so spôsobom života. A pripravuje sa Mojžiš na to, kedy a ako bude môcť presadiť právo a podmienky, ktoré on považoval za dobré. A prichádza taká zlomová situácia a myslím si, že to, ako Mojžiš si to predstavoval, ako to celé zbehne a prebehne, to bola tiež len taká človečina. To vidím z toho, že Mojžiš sa pripravuje na tú svoju úlohu ľudsky zo svojich síl a to, čo spraví, tak je to, že končí ako vrah. Hej, že zabije Egypťana, ktorý je dozorcom a zrazu sa toto rozšíri, že on je vrahom. A chce ešte tam zasiahnuť do vedenia, do sporu medzi Židmi a tí ho tiež obvinujú, že čo aj nás, chceš zabiť ako včera toho Egypťana. O tej smrti sa dozvedá král, faraón a v podstate Mojžiš uteká po tom, ako dostal tú výchovu, ako dostal najlepšie vzdelanie, ako mohol všetko tam sledovať, tak uteká do Midianska a v tom čase má Mojžiš 40 rokov. A tu je moja otázka, myslím si, že je veľmi zrejmá odpoveď,
tu poďme odpovedať na to, že prejavovala sa miernosť a pokora v tomto období Mojžišovho života. A myslím si, že veľmi jasne môžeme povedať, že nie. A prejavovala sa miernosť voči ľuďom a pokora voči Bohu. Mojžiša v tom čase vidíme ako človeka, ktorý jedná na základe svojej prirodzenej povahy, na základe svojho človečenstva. Robí to, čo sám považuje za dobré. A čo robí? Tak má problémy sa ovládať a koná impulzívne. Nepýta sa Pána Boha, či toto, čo som spravil, je dobré, alebo či bolo dobré, alebo ako som sa mal zachovať. Mojžiš nesie dôsledky svojho konania, ale zároveň, čo robí, má strach, bojí sa. A jeho viera vtedy v Božie vedenie a v Božiu ochranu, myslím si, že je veľmi malá. A napriek tomu, že sa cíti ako Žid, prostredie egyptského dvora a život v Egypte v ňom zanechal stopy. To všetko, čo prežil. Považuje sa za Žida, teda možno odpustite mi to, neviem, či sa to sem hodím za Božie dieťa, ale koná ako Egypťan. A toto je ten moment, kde sa môže zapojiť do tohto všetkého, je to moje úvodné rozprávanie. A to je to, v čom sa mnohí možno môžeme nájsť, aj keď o tom nechceme nahlas rozprávať. Totiž Mojžiš v tomto období svojho života predstavuje človeka, ktorý sa cíti ako kresťan a možno by za to aj zomrel a bude sa hádať, ale na druhej strane jedná ako pohan. A v jeho živote sa podstatne viac prejavuje prirodzená, hriešná povaha, viac ako ovocie ducha. On síce chce, máme túžbu robiť dobré veci, ale nevieme ich robiť. A tá naša túžba je málo, nestačí. Pohybujeme sa v prostredí a žijeme životom, ktorý nás formuje ako pohanov. A čo vlastne urobiť, pretože dávno sme možno pred mnohými rokmi, možno pred desiatkami rokov odovzdali svoje životy Pánu Bohu, obrátili sme sa. Myslím si, že s našou vierou nie je žiadny problém. Hej. To, v čom ja nachádzam ten problém v tejto oblasti života, to, že nie sme každý deň napojení na Pána Boha v tej blízkosti, ktorú on nám každý deň chce dať a ktorú očakáva. Ja som to takto zhodnotil, že toto je problém, že neviem sa každý deň odovzdať Bohu tak, ako by to on odo mňa očakával. A teda položíme takú otázku, čo pre neho, čo pre Mojžiša mohol urobiť Hospodin, aby mu pomohol. Hej, však aj Boh vidí jeho problémy, Boh vidí naše problémy, tak ako nám Boh v tomto všetko môže pomôcť? Ako mohol Mojžiša zastaviť na jeho ceste, aby sa stal vysloboditeľom Izraela, ale aby sa nestal zároveň teroristom alebo vrahom? A teda my vidíme o mnoho viacej súvislosti a vieme, a naozaj som stotožnený s tým, že veríme, že Boh bol s ním pri jeho narodení, pri Mojžišovom narodení. A tak, ako som rozprával, že pri niektorých ľuďoch tak jasne vidíme ten Boží zásah a úmysel a plán s človekom od narodenia až po smrť, ja si myslím, že Boh má s každým takýto plán. Boh nie je na to slabý, aby teba práve nezvládol alebo niekoho, kto je tam na ulici. Ale to, že ten vplyv nie je taký jasný, tak to je problém, myslím, na strane človeka, pretože keby ten človek sa trošku zapojil a pridal, tak veľmi rýchlo uvidí Boha vo svojom živote a veľmi rýchlo ho uvidí aj jeho okolie. A Boh bol s Mojžišom aj vtedy, keď bol vychovávaný na egyptskom dvore. A ja som mal takú dobrú skúsenosť teraz, keď sme boli v Anglicku, a tak mi prišla taká myšlienka, že neviem, proste asi Pán mi dal takú myšlienku si uvedomiť,
Ja som veľmi jasne vnímal, že nie som doma, že som tam. A vnímal som ten život Davida, ako tam on žije, ako proste tam bežia tie jeho dni a je tou prácou naložený a ako sa tomu všetkému tam venuje. A zrazu som si uvedomil, že a Boh tu je s ním a zároveň Boh je aj tam doma s nami. A vtedy som si tak uvedomil, ako samozrejme, že je to jasné, ako, ale prišlo také uvedomenie si, že Boh je všade vždycky, či ho cítime alebo nie. A tak si spomínam na to, že keď sme boli v tom dome, tak si spomeniem aj teraz na to, možno aj on teraz káže. A je mi to také reálne, že proste bol som sa pozrieť na toho Davida a pochopil som, že a Boh je tam s ním a Boh ho vidí. Aj nás teraz Boh vidí a Boh takto vidí celý svet. A Boh je so všetkými nami a očakáva na to, aby sme prišli k nemu, aby sme sa ozvali. Pane, pomôž nám. Pane, my chceme, zjavne chceme, aby ty si vplýval do nášho života, aby si zasahoval do nášho života. My chceme žiť to, čo žili títo veľkí vodcovia viery a Boh je na to pripravený. Ale potrebujeme podľa mňa študovať tú Bibliu, potrebujeme vnímať, ako to funguje a potrebujeme dennodenne volať na Pána. Pane, pomôž mi a verím tomu, že keď sa nevydáme inými cestami, tak Boh nám bude pomáhať a bude prítomný v našom živote. A ja aj v posledných mesiacoch, koľkokrát som to zatúžil, mal som všelijaké pokušenia a vydržal som a povedal som, toto podľa mňa nie je hriech, ale myslím si, že toto Bohu by sa nepáčilo. A nešiel som to robiť, aj keď som mal túžbu v mojom srdci. A verte tomu, že Pán Boh o niekoľko dní neskutočne sa mi odplatil za to, že som tak dobre vycítil, že toto nebola cesta pre mňa, to bolo pokušenie, ktorému som, aj keď s ťažkosťami odolal. A Pán ma pozdvihol, Pán ma odmenil za to. A vtedy človek vyznáva, že Bože, ako dobre je kráčať po tvojich cestách. Že naozaj to nie je sekírovanie alebo buzerácia, tie prikázania, to, čo Boh od nás chce. Naozaj to je tá najlepšia cesta, ale prepnúť sa v tom, uvedomiť si to, to veľmi veľakrát, ja som 10 rokov veriaci a mnohokrát tomu neverím. Si myslím, že tak neviem, prečo Boh chce, aby som žil takto. To je treba všetko vyskúšať, aká je tá odozva na to, keď sme Bohu poslušní. A Mojžišovi dáva poznanie Boh o tom, že má s ním zvláštny plán, ktorý sa týka oslobodenia Izraelcov z Egypta. Bol s ním a ochraňuje ho na tej ceste, keď utekal do toho Midianska. A bol s ním potom, stále bol s ním. A je s ním aj teraz, lebo Mojžiš je už v nebi. A to je veľká sláva. A teraz ťažká otázka, bratia a sestry. Veľmi ťažká. Boh bol stále s ním. Ale bol s ním aj vtedy, keď išiel zabiť Egypťana. Keď bral právo do rúk ako partizán. Toto je ťažká alebo zlá otázka. A ja sa budem snažiť vám na ňu odpovedať. Nečakám ani v skutočnosti odpovede od vás, lebo je mi to jasné. Je to ťažká aj zlá otázka. Pretože existuje tu sloboda, ktorú máme my ľudia, sloboda rozhodnúť sa, a takisto aj Boh má slobodu rozhodnúť sa. A v takomto prípade by tá otázka mala znieť úplne ináč. Kam zavrel Mojžiš Hospodina, keď nepočul jeho hlas, aby to nerobil? Keď išiel zabiť toho dozorcu? Myslíte si, že Boh ho neupozornil? Ja si myslím, že ho upozornil. Ja nie som Mojžiš, ale naposledy, keď som
sa vybral na jednu takú bezrozumnú cestu u svojej svokry v nových bielých teniskách, tak Boh mi hovoril na začiatku cesty pekne: Štefan, nechoď tam. Ja som tam išiel. A nechcete vedieť, že ako vyzerali moje tenisky potom, keď som sa zvrátil z tej cesty. A ono je to tak, že ja som ich pral, aj opral, aj všetko som s nimi robil, ale už nikdy nebudú vyzerať tak, ako vyzerali. Proste tie flaky sú tam, lebo to sú biele tenisky, plátené. A nech robím, čo robím, nejde to von. Všelijaké prostriedky som už použil. Takže verím tomu, že aj Mojžiša Pán Boh upozornil, že zastav sa, toto nie je dobrá cesta. Ale čo s tým urobil Mojžiš? A moji drahí, to je otázka pre nás všetkých. Čo robíme vtedy, keď Hospodin hovorí a my nepočujeme, alebo ho nechceme počuť, keď sme tvrdohlavejší a povieme si, že a tak to zvládnem, to ja zvládnem, to teraz, Pane, teraz ja ťa počujem, ale ja si myslím a ja si verím, že túto situáciu zvládnem. Ale vráťme sa ešte k tej pôvodnej otázke, čo pre neho mohol urobiť Hospodin a čo pre neho urobil. A keď Boh videl, že Mojžiš chce tú svoju úlohu riešiť z telesnosti, tak Boh ide teraz skutočne pripravovať Mojžiša. A ako ho pripravuje? No, Boh posiela Mojžiša do školy Božej, a ako viete dobre, neposiela ho tam na krátku chvíľu, ale posiela ho tam na rovných 40 rokov. Boh Mojžiša potrebuje 40 rokov v pokoji, v kľude, v situáciách vyučovať a pripravovať na to, aby 80-ročný sa mohol postaviť pred faraóna s tou palicou zázračnou, s bratom Áronom vedľa seba, aby bol hotový vyviesť celý izraelský národ z Egypta. A čo robí Mojžiš tých 40 rokov? Niekoľko vied vám k tomu poviem. Alebo ako zaopatruje v podstate Hospodin svojho služobníka, je to, na jednej strane je to aj zaujímavé, ale na druhej strane je to aj strašné, že človek, aj tento človek potreboval 40 rokov, aby bol obrusovaný, aby bol tvarovaný do formy diamantu, ktorého Boh potom dokáže použiť. Hospodin mu nachádza pohostinnú a zbožnú ženu. Teda nie zbožnú ženu, ale zbožnú rodinu. A Hospodin mu vyberá vhodnú manželku, ktorá je jednou zo siedmých sestier. Vyberá mu dobré povolanie na tých 40 rokov, kde môže formovať jeho vedenie, jeho starostlivosť môže vychovávať a tak cibriť to, aby ochraňoval iných, aj seba. Hospodin mu dáva veľa príležitosti, aby premýšľal, aby sa modlil, aby sa naučil naozaj dôverovať a spoliehať sa na Boha. Hospodin mu dáva poznať skutočnú moc a možnosť človeka a dáva mu možnosť zbadať, kde sú hranice možnosti človeka, človečenstva a kde nastupuje Božia pomoc a Božia sila. Takže Hospodin ho v tichosti vychováva 40 rokov a v jeho živote sa môže konečne prejaviť ovocie ducha. Hospodin vyberá vhodný čas, aby Mojžiša povolal do svojej služby, naučí ho, ako treba predstúpiť pred Boha, ako s ním hovoriť, naučil ho poslušnosti a dôvere voči Bohu, a naučí ho aj tomu, ako sa treba postaviť pred faraóna a zastupovať Božie záujmy. Naučí ho Mojžiša znášať nepochopenie od svojich vlastných, keď na nich doľahli dôsledky faraónovho hnevu,
neochoty, ako sa má podriadiť Bohu. Toto je veľmi dôležité. Keď tí, s ktorými ideme, sa postavia proti vám, ako to celé zniesť, ako nezutekať, ale vytrvať a naďalej slúžiť Bohu. Naučí Mojžiša toho, aby sa nebal toho, že čo bude jesť a čo bude piť, napriek tomu, že kráčať bude po púšti a veľmi tam nebude ničoho. Pán Boh naučí Mojžiša milovať ľudí tak, že sám Mojžiš bol ochotný vzdať sa večného života, preto aby dal milosť Izraelcom, aby ich zachránil. A napriek tomu, že 40 rokov putuje Mojžiš a je vodcom jeho národa a ľudu a zdá sa, že je odkázaný na neho, tak Hospodín nezľavuje nič z toho, zo svojich požiadaviek na svojho služobníka, na neho ako na Božie dieťa. Hej, že to neznamená, že Mojžiš si môže dovolovať, čo sa mu zapáči. A keď sme si to takto tu zhrnuli, tak je tu vyvstáva otázka, že čo bolo to podstatné, čo zmenilo Mojžiša na najpokornejšieho zo všetkých ľudí. Bolo to prostredie? Boli to životné okolnosti? Bola to rodina, ktorá zmenila Mojžiša? Alebo to bolo jeho zamestnanie? Alebo nebodaj spomienka na negatívnu skúsenosť v Egypte? Ale z toho všetkého, na to všetko by sme spokojne mohli povedať, že nie. Ale vidíme, že to, čo Mojžiša zmenilo na najpokornejšieho človeka všetkých čias, bol Boží vplyv. Boží dlhodobý vplyv, Boží duch. A keď Boh vplýval a konal na Mojžiša a cez Mojžiša na iných ľudí, tak tam sa prejavovalo a narodilo sa ovocie ducha. Ako sa to prejavilo, keď Mojžiš bol taký zmenený, tak ako sa to prejavilo v jeho každodennom živote? Ako sa to dá už čítať, že už tá pokora, tá miernosť, tá tichosť je už tu, už sa to narodilo? Dá sa to prečítať v tom, že Mojžiš sa už nebránil a Mojžiš neútočil na druhých, ale povedal, Boh to všetko zariadi, on bude pri nás. Uvedomoval si svoju bezmocnosť ako človek zrazu. Je tu obrovský dôraz na to, že zrazu Mojžiš sa spolieha na Boha a dovoluje Hospodinovi riešiť jeho problémy a zasahovať do jeho života a tak uvidieť tie najlepšie riešenia. Napriek Mojžišovej pokore a dôvere v Boha predsa po určitej dobe v jednom prípade zlyhal. A to už bolo na konci toho 40-ročného putovania, kedy v jednom momente nevzdáva slávu Bohu. Je to v tom prípade, keď ľudia reptajú a nemajú vodu a Boh povie, čo má Mojžiš urobiť, ale Mojžiš neoslávi Hospodina, ale seba. A Mojžiš hovorí, Mojžiš hovorí takúto vetu, keď už prišli k tej skale. Počujte, vzbúrenci, či z tejto skaly mám vyviesť vodu? Toto je tá veta, za ktorú sa Hospodin nahneval. Že tu v tejto vete nevidieť Božiu slávu. Tú slávu Mojžiš preberá na seba. A Božia odpoveď nenecháva na seba dlho čakať a hovorí Hospodin Mojžišovi a Áronovi. Pretože ste vo mňa neverili a neposvetili ste sa v očiach Izraelcov, nevovediete tento zbor do krajiny, ktorú som im dal. A Mojžiš prichádza k veľkému pádu, k veľkému zlyhaniu, ale predstavte si, že ešte aj toto
Boh nechal vyrásť, aby z toho bolo dobré. Ale nechcem si teda predstaviť to, aké to mohlo byť, keď tam putujú, oni sa vydali do zaslúbenej zeme, do Kanánu, pred 40 rokmi. Putujú tam púšťou 40 rokov, neskutočné veci zažívajú, neskutočné reptanie voči Bohu a neskutočné zázraky. A zrazu sú tam, prišiel ten čas a presne vtedy zlyhá vodca. A vodca, ktorý ich 40 rokov vedie, nemôže vojsť. Ale myslím si, že ešte aj kým žil Mojžiš a nevidel, že čo sa teraz stane, Boh hovorí, že tu choď vylez na ten kopec, pozri sa dobre a potom zahynieš. Nemôžeš vojsť. Neviem si predstaviť tie pocity. Napriek tomu aj tento pád v Mojžišovi vyvolá duchovný rast, pretože Mojžiš sa nesťažuje už. Nevyhovára sa, že on to tak nemyslel, alebo že zle rozumel. Netvrdil Mojžiš Bohu, že toto, čo si teraz urobil, je voči mne nespravodlivé. Toto som si ja nezaslúžil, predstavať teba. A ani jednou vetou Mojžiš neprosíka, aby mohol vojsť. Prijíma Božie rozhodnutie a nemá strach. Pozná už Hospodina a pozná jeho múdrosť aj milosrdenstvo. Vie, že Boh mal pravdu a uvedomuje si svoje zlyhanie. A dovoluje Hospodinovi, aby urobil viac, než on mohol snívať. Nevošiel do Kanánu, kde ešte budú nasledovať ďalšia dlhá cesta a ťažké boje. Ale Boh usúdil, že tu je koniec tvojej cesty, tvojej životnej púte a Boh má pre Mojžiša v tomto prípade to najlepšie, čo môže Boh mať pre svojho milého, pre svoje dieťa. A Boh berie Mojžiša do neba. A odkiaľ to vieme? V Matúšovi v 17. kapitole prečítam ešte ten krátky príbeh o premenení pána Ježiša na vrchu premenenia. A tam čítame v 17. kapitole v 1. až 3. verši tieto verše. O 6 dní vzal Ježiš Petra, Jakuba a jeho brata Jána, vyviedol ich na vysoký vrch do samoty. Tam sa pred nimi premenil. Tvár sa mu zaskvela, sťa slnko, rúcho mu zbelelo ako svetlo. A hla ukázali sa im Mojžiš a Eliáš a zhovárali sa s ním. Tak, drahí bratia a sestry, celá táto situácia je úžasná. Pri týchto veršoch zvykneme vyzdvihovať Ježiša a vidieť v tom, že naozaj je tam svetlo, ktoré nikto nevidel, je tam beloba, ktorú nikto nevidel, je tam živý Boh pred nimi. Ale teraz máme namierené na to, že áno, Boh vycvičil Mojžiša, svojho služobníka, cvičil ho 40 rokov, a možno Mojžiš si myslel, že skončil, ale Mojžiš presne vtedy vošiel do toho najlepšieho v tom momente. A vidíte tú slávu, že v Božej prítomnosti, keď Boh bol prítomný ako človek na zemi a zrazu tí traje učeníci môžu vidieť niečo z Božej slávy, tak zjavuje sa živý Mojžiš. Zjavuje sa Eliáš, ktorý nikdy nezomrel, ale bol vzatý do neba. A vidíme to, čo nás čaká. Neviem, ako ktorí z vás sa vedia tešiť na to, keď raz vstúpia do neba, pretože môžete vstúpiť, pretože Ježiš svojim životom a svojou krvou za vás zaplatil, ale to je sláva, ktorá sa nedá vyrozprávať. To je sláva, ktorá sa nedá povedať. A možno túto slávu teraz tlačí na to tvoj život, že možno nemáš, čo by si chcel, možno nerobíš
to, čo by si chcel, možno sa ti nepáči mnoho vecí na tomto svete, ale nad tým všetkým by mala byť táto istota, že ale príde čas, keď budem môcť vojsť do tejto slávy. A to bude najslávnejší okamih v mojom živote a nikdy sa neskončí. A ja neviem ďalej, ako to tam bude a čo všetko budeme robiť. Ja vnímam len jedno, že na svete sa neviem naučiť mnohým veciam. Tak dúfam, že to tam všetko raz dobehnem. Na toto sa ja osobne teším, že sa naučím hrať na všetkých možných hudobných nástrojoch a budem spievať Bohu na oslavu. Drahý brat, sestra, Boh má niečo lepšie aj pre teba. Boh má pre teba ovocie ducha aj večný život. Tak prosím, aby si to neodmietal a nech si kdekoľvek, nech si na tej púti akokoľvek, tak vedz, že Boh ťa stále miluje, Boh ťa chce na tvojej ceste postaviť a chce ťa zobrať do svojej slávy. Težme sa na to a vojdime do tejto slávy. Amen.